No ja už som sa bál, že je koniec. Už som sa nezlakol. Dal nám to zlato? Dal nám to zlato. Musíte to postaviť čo najbližšie. Týchto presunieme päť k tomu táboru. Týchto dáme tuto. Každú chvíľu mám pocit, že sem niekto príde. Všetky stromy to postavilo? Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Styk. Kašňa to vstávaj. Všetkých 5 buličiek sem. Všetko presúvame k táboru druhému. Všetko, komplet všetko. Všetkých ľudí, všetko čo sa dá, čo sa dokáže hýbať, presúvame. A neviem prečo, ale mi to seká. Začalo mi to sekať. Neviem prečo. Neviete prečo mi to začalo sekať? Vážne mi to začalo sekať. Toto ešte môžem vylepšiť. Aha, dobré. Budeme vidieť... V noci takisto ďaleko ako cez deň. To sa hodí. Čeká nás. Spravedlnosti to je husté, to uznávam. Dobre, daj nejako sa tam pôjde. To mi ale vadí, že to seká, lebo neviem príčinu. Minimálne vy sa padajte na drevo. Tým pádom sa zahodí tento toto. A vy pôjdete donútra, keď to príde, tak. Toto mi príde ako pochod Ento v pánovej prstenu. Ja som inak kedy z týchto bol vážne, že Enti. Môžem si sať cez vodu, ale tak dúfajme, že nepôjdu. Stiahni sa. Illidan, tvoj brat, prečo? Sa pýtaš ako retard, keď vieš odpoveď. Ja som na hypogryfoch, ja nemám, ale nevadí. Toto je najlasnejšie za zlo, toto z textu kúpim. Vaše budovanili sme príliš mnoho času. Čím ale zavarujú šlamu. S útokem, tím silnejší budou Illidanova vojska. Ako ono... Musíme zaútočiť co nejdřív, Shando. Ono to je možné. Ale nemám často teraz riešiť. Musím sa postarať o to, aby som toto pekne postavil. Aby toto... Čo však máš armádu, ty čo chceš? Čo sa stiažuješ? Kokšo, obrovská, gigantickú armádu máš. No, no, to sa toto vie, to milujem. Ešte keby získame ten horný tábor, to by bolo ešte tiež fajn. Tak toho tu nachystám. No. Prvý brat, druhýkrát, prečo? No ja niekedy pojedu, preto to dajme, že horom. Pandora? Tieva potrebuje... Nie, poďte sem, poďte sem, poďte sem. Ty poď sem, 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 tuto. Tak, toto rozlož. Tak. Tak, a teraz... Zautočte. Tak čo dal? Ztrácíme zbytečně čas. Někdo ohrožuje životinu? Ano, to je frajera, brat. Nie. Ikarinsa? Co pak spánek? Otupilme smysly. Amulet. Spravedlnosti bude učiněno zásný háj. Výzkum dokončen. Tento, ten je ukradnutý. Za Elune. Čo ti striha, tu je vážny Illidan? Znesvěcuj náš posvátný háj. Tyrande, co ty tu děláš? Tenhle boj se tě netýká. Udělala jsem chybu, když jsem tě pustila na svobodu, Illidane. Teď už to vím, stala se z tebe zrůda. Zrůda? Tohle ty si o mě myslíš? Já se o tebe vždy staral, Tyrande. Snažil jsem se jen prokázat své schopnosti, svou moc. S
surová moc nemůže nahradit skutečnou sílu, Illidane. Proto jsem před tebou dala přednost tvému bratrovi. Oni majú medzi sebou aj nejaký románik, Illidan, Tyrande a brat. Vždycky to je taký, keď sú dvaja bratia a jedno dievča, oni sa do nej zaľúbia a ona si musí medzi nimi brať. A Illidan sa teraz hľadá tú horšiu stranu, to je niečo ako Snape a James Potter a niečo na tento štýl proste, že si vybral špatnú stranu. A z toho dôvodu, presne tak, budeme mať zlato. A ty by si sa mohol vylepšiť, kamo. Ty sa zvedni a vás zastaviť tuto. No aj tam treba nejakú ochranu, tuto. Vyslať sú, to ne. Neviem stavať. Tak. Ešte len budeme mať zlato. To treba hlavne upevniť poriadne. A potom už máme voľno. Pare hore. Toto musíme všetko poriadne obraniť. Vaše budova je dokončená. Výborne. To som chcel počuť. Máme 2 zlaté doly. To už... 2 zlaté doly, už len tak nezbúra. Neviem prečo, títo neprídu sem. K tomuto... Unor teraz sila, no, to mi chýbalo. Môžeš sa už vylepšovať. Vaše budova je dokončená. Vše je krásna príroda. No, tak prečo to stáva v kuse tak pomaly? Ty, on čaruje. Dieťa na ten strom, to nemá chyby. Budova je dobre. Dokončená. Vybavil som si, čo som mal. Vaše a môžeme pokračovať. To nemá, to je epické toto. Ale má iba 3 prsty, to by bolo... Naši bojovníci takto, zaútočili 3 prsty na nepřítele. Pôjde. Kde ma budete? Na piešine po nich nezbyde ani... Takže som si nič nedal stavať, to ma o tom nepresvedčíš. Čo to potrebuje? Strom vieku a stromové zázraku. Zdokonalení dokončené. Strom vieku. Toto je strom vieku a toto je strom večnosti. Chcem iba strom vieku, zase epické blízkanie. Dobre, ste pre... Toto je zlé. Si moc ďaleko. Tak choď ho opraviť. Náš posvátny háj. Pôjde, ja som zahojený. Postavte více měsíčních studní. No, ja nemám žiadnu, kámo. Ha. Si ich idem stavať. A keď stavajú budovu, akože takúto kamenu, tak nezmiznú. Ale keď ľudičky postavia strom, tak oni vlastne dajú svoj život do toho stromu a tým pádom nežijú. Není dostatočne blízko asi, no. Škoda. OK, posielame k táboru. Áno, Dora, je tvoja milovaná. Dobre, už to ja ti to neberám. A je toto stávajú dlho, joj. Sa toto všetko nadsahuje. Jak gumo v gaťoch. Je to také o ničem. Strom vieku máme a stromovec zázraku. Stromovec zázraku je toto. Vaše tak ideme to postaviť. Tie korene sú epické. Ktorá budova? Je tieto? Dobre, tak ešte ich postavíme trošku. Zo pár týchto studní. Hlbokých, ako vidím. Tu je napríklad, že temný elfovia môžu stavať iba jedna bludička a jednu budovu. Ale keď máte napríklad orkov... Vaše budova je dokončená. Chcavi za každý ľárod, tak... Okrem temných elfov, tak to môžu starať viacerý naraz. A vtedy sa to stáva rýchlejšie. Hlavne u ľudí to je sranda, keď tam začnú až tú kopu do toho, jak... Lučešnic, druidu v drápech, druidu
Havrani formne 150 najhlasnejšie. Keď sa dívame na zlato, tak ešte tu dám jedného. Ešte tu dám jedného. Tak, a proste postavíme. Dobre, ty si chod zobrať strom, ty tiež si zober strom, tak si zober odtiaľ to keď pako. Vaše budova je dokončená. Dobre, teraz poprosím toto oného, vaše tento. Vaše budova je dokončená. Vaše budova je dokončená. Aha, vidíte, pokiaľ nič trojme, to nikdy celom nestane. Áno, presne to som ešte chcel. Zlato rastie, rastie, dobre. Ha, už môžeme stále týchto obrov. 425, fasa, dobre, tak iba jedného. Zostávaj. Toto loď tu je epická úplne. Tak, viete, takto sa to robí, keď nechcete odšpiniť ruky. A teraz po ňom vystrelím a cúvnem. A cúvneme dozadu. Tak, armáda sa už o to postará. A keďže sme obidva v blízkosti tej studne, bude to ujdu hliečie a zároveň zabíja, čiže je to divné. Tak. Vaše budova je dokončená. Tak teraz zase urobíme tú taktiku. Illidan. Aha. Ano, Doriny tala. Ale netrieska, je tu 2 na 3. Už nie, už nám nepovieš nič modré. Zabite ho, čo sa tu hodíte s jedným okrídleným oným. Keby to je Skotos, nepoviem, ale nejaký Illidan. Skotos je pán proste, no tak. Tak, proste celá jeho armáda sme mu. Ďalšiu armádu? Oooo. Čo na to treba? Strom väčšosti a stín lovcov. Stín lovcov? Čo je stín lovcov? Čo to chce? Sieň lovcov. Však tu máme. A toto treba. A toto ešte tu drakov. Strom väčšosti a strom väčšosti vetru. Ty. Inú armu budeme mať. Poďme však, budete, čo robíte. Osviť, mou, pouč. Cunite, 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 cunite. Dobre, kašlíme na to, ideme dopredu. Tak kopšedu. A vieš, ako ma to zaujíma? Tak, Tyrande, a ideš. To je akože ty, Rande. Nič tu všetko, čo je na zemi. Nepýtaj sa, proste všetko, nič. A vy, keby ste... A idí tam zase. Niekto ohrožuje divočinu? Naskoukám Elumne hlasu. Dobre, Illidan zase umrel. To akože hlavný hrdina, ale to už 3 zabili. Toto blbovnice, na čo sem dávajú. 4 sme ho sundali ako... Toto, nech sa už neobnoví znova. Ma to s ním nebaví. Tuto dole, tak bude ešte zase. Keby tu vôbec aj nebol. Áno. Tvoj Aman je Ašretor, či to. Či Rotor, Stator, Komutator, či čo to. Strom väčšnosti. Už sa vylepšuješ, tak to má byť. Toto, o tomto hovorím základne. Toto je proste základňa, ktorú založím ja. Podstatné veci pri sebe. Hranice máme chránené. Všetko podstatné je upodstatnené a proste valíme ďalej. No. Tvoj brat. Ach, oni tu zase budú mať onú tú kravinu. Ty prďo veď, však toto killujete, čo robíte všetci? Do útoku! Jak se ho považuje? Co to považuje? Strácíme zbytečne čas. Co pak spá?
Ne. Dobre, cúvame. Všetci ústup. Takže, treba... Na čo to vylepšujem, kedy nemám? Toto treba. Je málo dřeva. No, veru, mal som ich poslať na drevo. To je pravda. Naslouchám Eluníne hlasu. Co ohrožuje? Niekto ohrožuje divočinu? Tak vidíme tu pri tejto studni veľkú posilu. Really? S plným životom tu ostal stať? Nie. Dobre, tak toto počkaj. No. Na zlato. Sťažovali sa na drevo. Nemôžem ich viacero poslať na rovnaké drevo, oni proste vyhľadajú najbližší strom a na to pôjdu. Lebo teleportuje s určenou spojeneckou jednotku najväčšej radnici. To je takže radnica, vnútrová poľa ľudí. Zakop mesečný kámen. Mieni den v noc. Výskum dokončil. To by chcelo, by som chcel opačiť. Čo je toto? Vyber... Aha, pardon. Aha, to sú šipky. Dobre. Rena získa na do 15 sekúnd imunitu voči kouzlom. Po použití obnovuje 150 many, po dobu 10 sekúnd použije obnovuje 30 many určité jednotky, po použití valšie zranenie za 250 životov. Nevieme teraz čas tak úplne ukradnúť, tak preto sa dívam na hodinky. Nie, že by ma to nebavilo nahrávať, normálne to prejdeme do konca. Už máme plnú energiu, takže nemusíme tu už stať pri tej studni. Dobre. To je zlato, neviem, no, či sa oplatí tam niečo postaviť. Idem tak sa pozrieť, či sa to tam oplatí stavať. Nie je to tu kde postaviť, ale poď sem, tento ti toto vyčistí. Čo potrebuješ vyčistiť, povedz, tu je toto. Kus toto dať preč. Čo ohrožuje tento krem? Tak. Země a já jednosť. Pozrieme, či tam zase bude Elidan. Tak se stane. Tu je, čo to je? Lady Serpentra. Pro všetci je ako Lady Vaš. Vaseh. Je to ako jedna pod... A toto úplne super, ako to pumpuje. To je úplne epické. OK. Mám pocit, že mi ešte nedošli moje dva, presne. Teda jeden. Vycvič druidu pařátu. Všetko mám vylepšené naplno. No to je to tu sovu a to je nepodstatné. Neviditeľné jednotky. No jeden. Epické, dobré. Ale forma mi malo drá. Ha. Ha. Dobre, po tam. Musíme si pospíšiť. Tu akože iba kusok už do ďalšej úrovne. Naslouchám Eluníne hlasu. Zrovna 10 mesečný knižka, strážca lesa. Iba dozorkyňa, aha. To máš blbé. Neviem, čo som chcel urobiť. Skúsim toto postaviť, či sa mi ešte dajú dráce stavať. Tak, toto postavíme. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Země a já jedno. Tady něco nehrají. Neviem, o čo sa tá váš snažila. Ale toto chcem rýchlo. Aha, a fakt. Toto je zrejme fajne. Pomstu máme. Chodme dozorkyňa. Či budeme tu akože celý život dozorkyňa. Trnová aura a aura přesné střelby. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Co pak spánek otupil mé smysly? Tak to toto pustím, to už likvidujeme. Tu sa už nedá nič ísť. To už bude koniec toto. Tuto chceme bola dokončená. Vlastne bludička už je na drevo, na ktoré nové nedočiahnu. To je úplne super. A tak asi nie.
No. Vaše budova je dokončena. Nie. Ako sa to rýchlo robí? Pomaly. Výskum dokončen. Iba taký medzi... To je luxus. Vylepšujem všetky vylepšenia v tejto sieni lovcov. A sú tu teda traje dragoni. Zatiaľ. Z tri chimery a stávam tento posledný žiaravý dech. A potom ideme do útoku. Takže zatiaľ sa majte. Výskum dokončen. Dobre. Takže, tuto som si založil akurát dočia tretiu onu a máme tu tri chimery a ideme ich opačiť. Otočia iba na pozemné. No. Chimery, no, malé útoky dávajú. Dobre, prosím, zničte toto a toto. Toto. Ja idem s chimerami, nech si ostatní točí ako chcú. Dobre, toto. Tyrande pod sem. Tak. No, malé útoky. Malé dávajú. Armádu chimer a celý lidan pôjde, viete kde. Som nevedel, že už teraz môžem mať chimery. Možno som ich môžu hovať skôr, ale neviem. Úplne som na to zabudol. Tak, poďte sem. No, dobre, je koniec. Tak, ďakujem za účasť a pozrite si ukážku. Vítězství je naše. Bylo mi ctí bojovat po tvém boku, Shando Stormage. Tahle bitva ještě není ani zdaleka dobojována, Majn. S Illidanem je nutné stále počítat a já zatím nevím, kde je Tyrande. Tyrande, čo ušla? Ušla ti! Ukaž se, Illidane. Je po všem. A dokonce je ještě daleko, má malá knižko. Je mi líto, že na skutečnost nenahlížíš stejně jako já. Teď ty a celý svět poznáte, čeho jsem schopen. Eškerot. Bratře, co ty tu děláš? Přišel jsem, abych tě zastavil, Illidan. Místo toho, abych se tě zbavil, měl jsem tě vsadit za mříže, když jsem měl příležitost. Tehdy jsem neměl dost síly. To už teď ale není pravda. Přísahal jsem věrnost novému pánu, bratře. V jeho službách mám splnit velký úkol. Je mi líto, ale nemohu připustit, aby ses mi stavěl do cesty. Nedělej si starosti, lásko. Najdeme Illidana, ať už zmizel kam chtěl. My ho najdeme. Toho dobré, sa potopil. To bolo pekne urovené. Bum. Je to tu, dámy a páni, ďakujem, že spozreli 5. kapitolku z Warcraftu 3 Frozen Throne. Ak sa vám páčilo, nebudete zahádiť like. Aby ste chceli niečo skomentovať, poradiť mi, prípadne mi vynadať, máte na to komentáre. Neviem, čo ešte všetko. Ladík, ďakujem, že si túto hru vypýtala. Všetkým, ktorým sa toto hra páčila. Som rád, že som mohol spríjemný deň. Ideme si zatrubiť ešte na našom rohu. A čo na tomu dodať? Ak chcete ďalšie videjka nejakého typu konkrétneho, napíšte, ako Ladík si písal o Warcraftu k viacerým videám, tak ma ho tu, nebudem mu to dopierať, keď to chce. Som rád, že som sa s vami mohol užiť peknú sobotu a vidíme sa v ďalšom videu. Sures!